Zlatí komunisti, ktorí ľuďom dávali istoty, bývanie a prácu, alebo autoritársky režim, ktorý utláčal ostatných. O tom, čo viedlo k 17. novembru, to sa spýtam Kataríny Nádaskej, etnologičky, ktorá je mojou hostkou. Dobrý deň. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Ďakujem pekne za pozvanie. Kde sa zabralo to slovo zlatí komunisti? Ja ho mám, ja ho mám spojené s, s mojou babkou, ktorá si na toto slovné spojenie nedá dopustiť. Áno, máte pravdu, najmä pri tej staršej generácie, ktorá povedzme v tom 89. mala okolo 40-50 rokov, tak to slovné spojenie platí, ale musíme to brať zase v, kontext, v tom kontexte tej doby, že to boli v podstate ľudia, ktorých tá revolúcia dá sa povedať, že zastihla a nie, že nepripravení, ale všetky tie, tie, zmeny, ktoré samozrejme mladí ľudia vnímajú už ani nie, že pozitívne, ale ako samozrejme, ale povedzme, ja som z generácie tých 50-tníkov, čiže ja som zažívala nežnú revolúciu na vysokej škole a pre mňa to bola samozrejme nejaký, nejaký taký, dá sa povedať, že úvod do takéto modernej slovenskej demokracie. Ale títo ľudia, ktorí v tom čase mali 50 rokov, dajme tomu, to tak hypoteticky hovorím, tak si predstavte, že to bolo veľmi veľa poctivých ľudí, ktorí boli zamestnaní, mali ten svoj pravidelný príjem, mali uh, v určite výhody, ktoré ako ten socializmus poskytoval v porovnaní s dneškom. Napríklad, viete, že sa stávali paneláky, tá bytová výstavba, tu bola taká plánovaná. Sice tých bytov tiež nebolo veľmi veľa, ale boli také poradovníky a človek potom si teda sa dopracoval aj prostredníctvom nejakých známostí a podobne, ale dopracoval sa, dajme tomu, k tomu bytu. A teraz si predstavte, že mladá rodina dostane byt, dostane bezúročnú malomážovskú pôžičku na zariadenie toho bytu. Čiže bolo veľa takých, takých, akože pozitívnych vecí, ktoré dnes nemáme priamo naservirované. A Star, a, to, ano, a teda, aby som to dokončila, a to je to, že títo ľudia na to spomínajú. Oni to zažili často na vlastnej koži, že pre nich je to naozaj, ako sa to krásne hovorí, že zlatý komunisti a zlatý komunizmus, lebo dá sa povedať, že žili taký normálny život, štandardný a v podstate im nič nechybalo. Deti boli v teple, boli zaopatrené, bolo čo jesť, zápol sa televízor a tá kultúra šla, čiže boli spokojní. Preto, preto dnes na to spomínajú s nostalgiou, pretože sa s so demokraciou prišlo aj veľmi veľa problémov, ktorí dnes tí ľudia, ktorí sú v staršom veku, majú, to pocitujú tie dopady, ktoré sú aj také negatívne. A to je napríklad, ja neviem, spomínam len to, že nemáme v ideálnej kondícii zdravotníctva. Tí ľudia sú dneska starí, potrebujú za celý ten svoj život, ktorý oni poctivo pracovali, by potrebovali v, Nehovorím o nadštandardnej, ale aspoň štandardnú starostlivosť a majú s tým problém. Majú problém zohnať lieky a podobne. Často im dôchodky nestačia na to, aby žili taký ten slušný, dôstojný život. Takže ani sa nečudujeme, že potom povedia, že zlatí komunisti. No, no poďme, si to, poďme si to vlastne rozobrať, pretože z, z môjho pohľadu ide o režim, ktorý som samozrejme nezažil a ide o niečo nepredstaviteľné. Keď som sa rozprával pred nedávnom s historikom z Ústavu pamäti národa a pýtal som sa, že Akým spôsobom ľudia emigrovali na západ, tak to boli úteky, ktoré mi pripomínali aj dnešné úteky Sýrčanov. Ľudia skákali do aut, ľudia sa snažili emigrovať ako, ako to len šlo, skákali do lodí a podobne. Na druhú stranu, čo boli podľa, podľa vás alebo podľa spoločnosti tie najväčšie piliere socializmu? Prečo? ten režim vnímam ja úplne inak a tá moja babka. Vy už ste to síce načrtli, uh, kedy je to spomienkový optimizmus za mladosťou alebo, alebo sú tam aj reálne nejaké faktografické veci, ktoré ľuďom vyhovovali? Kladiete taký komplex veľmi zaujímavých otázok, tak poďme si to rozmeniť na drobné. Čiže áno, je tam spomienkový optimizmus, ten máme všetci v sebe, je to prirodzené ľudsky, že keď spomíname na dobu detstva, mladosti, tak všetko bolo krajšie, zimy boli tuhšie, leta boli krajšie a tak ďalej, čiže to máme každý z nás, ale teda aj reálne, samozrejme aj tie problémy, ktoré som tu náčrtla, my máme nejakých 33 rokov od, od zmeny, zmeny režimu a a ako hovorím, pre nás sa tým 89. postupne začala formovať taká tá moderná demokracia, ktoré sa ale ale U tých 33 rokov nič nie je. To je kvapka v mori z hľadiska plynutia času a z hľadiska histórie. Čiže nevychytali sme ešte také tie začiatočnícke chybičky. To je jedna vec. A druhá vec. Prišiel tu, viete, prišlo tu niečo, čo najmä tú, tú strednú a tú staršiu generáciu zaskočilo, A to je taký ten e, neviazaný, zúrivý kapitalizmus <laughs> neriadený. Pretože, tak som spomenala, si zobrite, že tí 50-nici prežili veľkú časovú života života v socializme, kde akoby boli garantované štátom ústavov, také tie naozaj základné piliere. To znamená, že každý mal prácu a... To a nechcel pracovať, tak aj tak tú prácu mal. He. Čiže viete, to bolo... Ja vás tu, tu a... na chvíľku preruším. Ja som včera telefonoval s mojim dedom, ktorý mi povedal jednu takú zaujímavú myšlienku. Každý robil, ale koľko chcel. Uh, bola tá nadpráca uh, niečo takého výnimočného alebo bežného, alebo ako to, ako to možno ľudia, ľudia vtedy brali. Pretože potom mi povedal, že potom prišiel, prišla zmena režimu a zrazu tí, čo robili jednu funkciu traja, no tak bol len jeden a, a musel a zrazu boli všetci naštvaní, že musia robiť tak ako bežní ľudia. Áno, pracovalo sa samozrejme s, s takým, ako by som to povedal, bolo to také heslo, že kto, kto nekradne, okrada svoju rodinu, keď to, to som prá tak brutálne, ale to znamená, že viete, fungoval z veľkej časti aj taký výmenný obchod, že kto mal možnosť, ja si teraz vymyslím, hovorím to ako čisto takú teoretickú alebo hypotetickú záležitosť, že niekto prichádzal do kontaktu s toaletným papierom. Viete, počas socializmu je to smiešne, ale ten toaletný papier boli také obdobia, že bol absolútne luxusnou záležitosťou, taký normálny, pretože ja si ešte pamätám toaletný papier, ktorý bolo bežne kúpiť, to boli také malé, veľmi tvrdé kúsky papiera, to sa tak skladalo a bol to z jednej strany taký lesklý a z druhej strany troška taký piavý, No proste absolútne sa to nehodilo na toaletný papier. Čiže to bol taký že štandardný papier. A keď sa bavíme o tom, čo my dneska považujeme za štandard, tak je, taký toaletný papier bol fakt luxusom záležitosti. Čiže kto prichádzal do styku s toaletným papierom, mal možnosť proste jednoducho si ho zobral. To, toto bolo na tom socializme zaujímavé, že teda ľudia z tej práce, to, čo, kde pracovali, tak to si čiastočne dávali pozor samozrejme, aby ich pritom nechytili, ale proste tak sa vrátim k tomu papieru, zobral toaletný papier a vymenil ho potom v rámci Bartového obchodu zase s nejakým druhým susedom, ktorý, ja neviem, prichádzal do styku so zemiakmi alebo s nejakými inými, pracoval na družstve rolnickom a vymieniali si teda tie produkty, pretože, pretože tak to bolo jednoducho. Viete, napríklad prekvitalo vtedy počas socializmu niečo také, čo už my dneska ani nepoznáme, aby ja som to nazvala takým trošku nespisovným slovenským slovom, že nejaké také kutilstvo, čiže ľudia boli nutení, keďže niekto, ja neviem, sa venoval motošportu, alebo by chcel sa venovať nejakému Jachtárstvu, čiže on si musel nebolo možné dostať veci, ktoré sú dneska úplne bežné. A tí ľudia boli neskutočne vynaliezaví a proste jednoducho robili kopec zlepšovákov a svoj si stávali doslova lodičky, vylepšovali auta a tak ďalej. Čiže to je, to je, len jedna z tých oblastí, čo som povedala, že áno, ľudia chodili do práce, každý tú prácu mal, pretože v socializme nebolo možné, aby bol niekto dobrovoľne nezamestnaný. Tak nie, živnostník. Čiže jasné, ani živnostníci. Napríklad, tie 50. roky 20. storočia, keď sa to tak lámalo, tak živnostníci, ktorí, to boli vlastne bývalí remeselníci, ktorí mali veľmi kvalitné kvalitné výrobky, napríklad obuvníci, ktorí pracovali na mieru a teraz si predstavte, že oni boli v tých 50. rokoch doslova násilne likvidovaní tým, že sa im vyrúbili neskutočne veľké dane, že ten človek to nemohol proste zaplatiť a tak každý tú živnosť počase položil, pretože jednoducho a zamestnal sa, čiže... No, ale to je, to je teda zase ďalšia vec. No takže s tým zamestnaním celkovo to bolo tak, že áno, ľudia chodili pravidelne do zamestnania, ale Uh, nepretrhli sa v ňom a teda robilo sa, ako sa hovorilo, že do výšky svojho platu. A, no a práve na toto nadviažem, pretože tu, tu z tých slov, ktoré mám z rodiny, no tak dostávam odpoveď, že človek mohol robiť koľko chcel, aj tak dostal rovnaký plat. Pokiaľ napríklad nebol nejakým politickým funkcionárom. A je, je, to, je to pravdivé tvrdenie, prípadne ešte nadviažem na to, keď ste spomínali, že popri tých oficiálnych prácach sa robili ešte aj ďalšie, tak bola v, v tej spoločnosti bolo strašne veľa ľudí, ktorí, ktorí boli poplatní režimu a boli to tzv., opravte ma prosím, ak sa milím, v nejakých fabrikách alebo podobne milicionári, ktorí... Áno, takto to po poriadku ešte, ešte k tým prácam, že viete, bežný človek, kedy si bolo trošku aj ináč dané ten školský systém napríklad a dosť sa preferovali aj remeslá, tak sa, viete, tradične hovorí, že remeslo má zlaté dno, čiže veľa chlapcov a dievčat, nebola tam taká tá motivácia ako dnes, že vzdelanie a učiť sa naozaj len pár ľudí a išlo na vysoké školy a aj to sa bolo veľmi ťažko dostať. Boli tie vysoké školy uh, boli skôr rezervované práve pre deti tých funkcionárov. Čiže bežné dieťa z bežnej rodiny, aj keď bolo mimoriadne nadané, muselo naozaj sa často zmieriť s tým, že ho na ten vytúžený odbor nevzali. Bo to, to bo tam tých miest bolo málo a boli, dá sa povedať, že rezerované. Ale tak zase, viete, akože v socializme má svoju váhu aj stredo, stredné školstvo, čiže tým chcem povedať, že aj v tých fabrikách bolo veľa veľmi dobrých, dá sa povedať, ľudí z ja neviem, ktorí sa venovali tomu remeslu, povedzme nejakí murári alebo obkladači a tam. Tam bol ešte taký jeden fenomén, že ako sme hovorili, že áno, oni dostali zaplatené, to boli rôzne bytové družstva, kde boli zamestnaní napríklad, ale to, to bola, tá výplata bola pre nich ako drobné, pretože oni žili z fúšiek. Hej, či a to bolo na tom zaujímavé, že bolo veľa profesí, kde sa dali robiť akože fúšky počas pracovnej doby, čiže kde sa platilo cash na ruku a jednoducho, takýmto spôsobom, pre mnohých ľudí to bol ako hlavný ten zdroj, dá sa povedať, že obživy fušky, ktoré drvá väčšina z tých fušiek vlastne bola robená v pracovnej dobe. Čiže to je niečo také, čo dnes je ako nepredstaviteľné. No a teraz poďme k tým milicionárom. Veľké podniky, ktoré boli postupne po 48. roku zoštatňované, ono to išlo takými vlnami, aj, aj rolníci, viete, na Slovensku je veľmi hlboká taká úcta k zemi a, a my sme mali naozaj obrovské množstvo ľudí, ktorí, ktorí sa venovali polnohospodárstvu ako takí tí súkromní rolníci. A toto sa tiež menilo, to je na samostatný rozhovor, lebo to je taká veľmi bolestivá kapitola kde ako prichádzalo k zoštátňovaniu vznikali tie jednotné rolnícke družstva, ako tí ľudia sa strašne bránili dať tú dedový zeň. Hej? celé stáročia vlastnili nejaký ten kusok zeme, o ktorú sa, starali a zveľaďovali a teraz narad to dať do družstva. Ale viete, zase potom paradoxne, potom tom 89. teda došlo k tomu, že tie družstva napríklad sa, sa vracala tá pôda a už to samozrejme neboli tí rolníci z petistov pôdov. Oni sa naučili za, počas toho socializmu sa, dá sa povedať, že e, by som taký výraz, že spanšteli, hej, čiže už tak nehrdlačili ako ich dedovia, otcovia a potom už ani e, ten záujem. Nakoniec sa ukázali tie družstva v určitom slova zmysle ako aj dobrá vec samozrejme, pretože tá výroba bola efektívnejšia a podobne. Takže už tie generácie potom tom 89. vlastne naraz zistili, že nevedia, čo s tou pôdou majú robiť. No, ale vrátim sa ešte k tým milicionárom, ktorí ste nastavili tú otázku, že veľké fabriky, ktoré teda postupne vznikali, buď z luky, že sa postavili, alebo boli znárodnené, tak tie boli akoby ochranované pred revolúciou a to vzniklo práve počas tých koncom 40. -tých a začiatkom 50. rokov som podala, ako teda preberala, preberala moc vládnúca trieda vo voľbách po 48. roku u nás na Slovensku, boli sme teda Československo, u nás na Slovensku vyhrala demokratická strana, ale v Čechách to boli komunisti. Tam boli tí ľudia tak radikálnejšie teda náladení, no ale postupom teda sa dostáva, dostávajú komunisti aj na Slovensku. No a aby tie fabriky, to sa týkalo hlavne tých, ktoré teda boli znárodnené, tak aby sa tam nejaká tá buržuázna, alebo viete, mnohí, mnohí ľudia, ktorí boli majiteľia fabrik, tak časť z nich akože naozaj utiekla. Po, v tom, po tom 48., keď zistili, čo sa, čo sa teda deje. Ale niektorí zostali, pretože ja neviem, bol to fabrikant, ktorý založil tú fabriku, robili tam tiež celé generácie. Tak on si povedal, že dobre, tak keď mi ho aj zobrali, mnohí z nich sa tam zamestnali normálne ako, ako nejakú, často ako na robotnických pozíciách a chceli vidieť ako, ako ďalej, ako, že ako sa bude nakladať s tým pôvodne ich majetkom, teraz už štátnym. No a aby nedošlo teda k nejakému návratu alebo nejakej kontrarevolúcie, tak tieto strategické podniky potom ochraňoval pracujúci ľud. A to ľudové milície bola pest, ocelová alebo železná pest pracujúceho ľudu, čiže boli to robotníci, ktorí dostali nejaký ten základný výcvik a oni sa potom už e, vyvinula sa toho taká kasta tie ľudové milície, čiže to už potom neboli ani ľudia, ktorí by robili v tej... Opôvodne to bol taký zámer, že normálne ľudia, ktorí robili vo fabrike, tak dostali školenie a že keby sa niečo stalo, tak viete, boli tam sklady ako tých zbraní a že teda mali brániť tú fabriku hej, proti diverzantom. Ale časom sa to vypracovalo tak, že to bola jedna z veľkých, veľmi vážnych silových zložiek, alebo Socialistické zriadenie malo verejnú bezpečnosť, teda ako silová zložka, dnešná policia, ktorá teda chránila, má to spektrum toho záujmu, že chránila samozrejme obyvateľstvo. Potom tam bola štátna bezpečnosť, ktorá tzv. STB, ktorá teda pracovala často v utajení, ale tá si šímala. a teda išla po krku hlavne intelektuálom a ľuďom, ktorým. A povedzte tomu bežnému človeku, v podstate sa dá povedať, že tak v tom socializme akože nebolo až tak zlé, no tak nedostal sa na ten západ, musel sa musel často šmeliť, kupovať pod rukou boník, lebo to si ešte môžeme povedať, že to bola taká, taká, druhá strana tej ekonomiky, že okrem bežných obchodov boli aj tzv. tuzexy, kde sa platilo takými poukážkami nazývanými bony. a tam ano. sa dalo dostať teda akože k tomu luxusnému, alebo pre bežného človeka úplne úžasnému tovaru, ako boli rifle, hej, značkové. A to sa ako deti po čom inom túžili, ako po nejakých riflach alebo nejaký angličák a podobne. No ale to je viete, akože človek, keď chcel, tak niečo vyšmelil, niečo tej rodine mohol kúpiť. Takže dalo sa. Takže väčšina tých ľudí bola akože spokojná. Ale práve intelektuáli a umelci a ľudia, ktorí vedci, hej, ktorí proste potrebovali mať ten kontakt so širším svetom, aby si mohli vymieňať nejaké vedecké poznatky alebo vystavovať svoje diela a podobne, tak toto boli tí ľudia, ktorí ako ste mi to nastolili v tej prvej vašej otázke, že ktorí neboli spokojní a oni často, tí ľudia, ktorí teda netrpeli tými depresiami, lebo potom už to prišlo, zase na, na mnohí umelci boli fakt v takých depresiách a mnohí ani nemohli vykonávať, mnohí intelektuálni nemohli vykonávať svoju profesiu, že najintelektuálnejším uh, zamestnaním v socializme pre intelektuál bolo kotolníctvo, hej, v kotolniach, kde muži, ženy, veľmi vzdelaní, taký ten výkvet, tá duchovná špička národa, pracovala v kotolni, alebo bola zavretá, aj pretože bol na nich našitý jeden z tých možných paragrafov o rozvracaní republiky a podobne. A to bolo, to bolo aj to heslo tých ľudových milícií, že republiku si rozvracať nedáme. No poďme no. si toto rozobrať trochu, trochu bližšie. Uh, možnosť takého spoločenského hľadiska. To, čo som sa ja len dopočul... Čo, čo neviem si overiť, no tak bolo to, že každý o každom všetko vedel. Bolo to skrz aj, aj tie milície alebo skrz štátnu bezpečnosť. Ako takýchto ľudí vnímala celkovo spoločnosť? Tí, ktorí spolupracovali s režimom. No, ono sa ani nevedelo, že kto je vlastne takzvaný eštebák, pretože uh, to to, že kto je v ľudových miliciách, sa vedel, alebo to oni časom, oni sa tým netajili, to boli v podstate také tie ozbrojené zložky, však oni vystupovali len akoby v prípade ohrozenia, ale napríklad v tom 89. tieto ľudové milície sa aktivizovali, čiže aj v Bratislave boli nastúpení, mali takú špeciálnu rovnošatu, také modré to bolo tak ťažko rozpoznať, že či je to poštár alebo milicionár. Poštár nechodil akože ozbrojený, ale tie tí milície v podstate bolo vidieť len na nejakých slávnostiach, neviem, víťazný februára alebo 1. maj, že, že teda pochodovali mil milicionári, oni boli akoby v tých zálohách, čiže nejak veľmi... No, sa tým ani netajili, ale ich úloha bola prioritne ani nie nejakým spôsobom donašať na obyvateľov. Proste ich úloha bola, boli to ozbrojené zložky v rámci podnikov, výrobných podnikov a potom neskôr už v podstate len pre tie strategické podniky, či napríklad zbrojná výroba a podobne, kde, kde teda Dneska. niečo také, ako by sme povedali, že akože SBS-ky, hej, dneska. Uh -huh. Čiže nejaká bezpečnostná služba. Ale Tie korene sú tam, ako som povedala, že bola to tá železná pest pracujúcich ozbrojená, ale našťastie nebolo potrebné ju nejak, okrem s výnimkou naozaj tých konec 40. začiatkom 50. rokov, kedy, tí, mil, tie milície vznikli a kedy teda uh, bolo aj pár nejakých uh, stretov aj s demonstrantmi, ktorí uh, v tom čase sa snažili, alebo teda verili, že demokracia... Viete, alebo to boli ľudia, čo boli zvyknutí na prvú republiku, ktorá bola predsa demokratická. Čiže ten socializmus niesli ťažko, tí intelektuáli. No tak pri pár demonstráciách tá železná pestí akože dopadla. Ale... Poďme, si to, poďme sa o tom porozprávať. Kto bol vlastne nepriateľom socializmu? Viem, že to bola veľmi široká skupina ľudí, ale ak by sme mohli možno v praxi povedať, čo všetko bolo zakázané. No najlepší človek, socialistický človek, bol teda taký, ktorý viete, chodil do práce, prišiel z tých fúšiek a zapol si televízor, nejaké pivečko, nejaké ako o, jedlo, hej, však nebol, nebol, problém, aké také jedlo bolo, čiže a mal, mal pokoj. Hej. Čiže človek, ktorý dá sa povedať, že nerozmýšľal veľmi, ale že síce si na, zanadával nejaké tie vtipy na adresu o socializmu boli, ale, Všech zemí. Jasné, ale, ale viete, akože tak to bola väčšina ľudí, že pokiaľ sa im nesiahlo na také tie ich základné potreby a tie oni naplnené mali, tak bolo všetko v poriadku. Ale nepriatelia boli ľudia, ktorí uh, mysleli, hej, a ktorí, ktorí mysleli ináč ako, ako, väčšina toho národa. To znamená, že ja neviem, chceli ste... Pre, pre dnešných mladých ľudí je to niečo nepredstaviteľné, lebo oni si to nevedia predstaviť, že Chcete si pozrieť len nejaké, nejaké, nejakú knihu dejiny umenia, ktoré napríklad boli vyšli v 68. To boli tie, také tie roky takej, takého uvoľnenia trošku, 67, 65, 67 a potom už prišli Rusi, ale v tých Tie, tie 60 roky boli trošku také uvoľnené, že vtedy sa prekladalo veľmi veľa filozofické literatúry, svetovej samozrejme. Vychádzali rôzne knihy, ktoré sa dotýkali výtvarného umenia a umenia vo všeobecnosti. Ale, ale viete, okrem toho odmeku, nebolo možné sa dostať ku kvalitnej literatúre. Napríklad, keď ste sa zaujímali o filozofiu, tak iných ako marxisticko-leninských... Marx, Engels, Lenin. Ste sa nedočítali a potom ešte nejaké, nejakých sovietských filozofov a podobne. Ale nemali ste nemali ste ten prehľad, ktorý, ktorý, by ste potrebovali. To isté bolo, čo sa týkalo histórie alebo proste akéhokoľvek. Čiže pokiaľ človek chcel niečo na drámec a chcel študovať veci v, v nejakom globále, v kontexte, tak akože nemal šancu. pretože sa dostal len k obmedzenej literatúre na tzv. ten socialistický blok, prekladali sa autory sovietsky, drvivé. A viete, čo je zaujímavé? Že <laughs> keby ste si prečítali ja neviem, hociakú historickú štúdiu alebo taký časopis vychádzal, že slovenský národopis odborný, ktorý sa venoval práve etnológia. Teda ja to hovorím z vlastnej skúsenosti, lebo však som študovala v tom čase a išla som si nejakú odbornú štúdiu prečítať, ja neviem, o ľudovom odeve alebo o ľudovej strave. A každá jedna štúdia vám začínala citatom z Lenina a súdruh, lebo súdruh Lenin povedal, lebo... A viete, akože my sa na tom smejeme, ale v tejto bolo úplne normálne, že polovica tej štúdie boli ako žvasty doslova žvasty, hej, Marx z leninizmu a niekde, niekde tam na konci ste sa dozvedeli o tej ľudovej stráve, čo ste potrebovali. To isté sa týkalo, viete, diplomových prác, hej, keď nikto, nikto, kde ja, diplomová práca nebola uznaná, pokiaľ nemala tie povinné omáčky o nejaké Propagandistické? Cit áno, citácie Lenina a podobne o, o tom, že napríklad, ja to poviem z vlastnej skúsenosti, že kultúra, kultúru tvorí jedna časť je taká tá ľudová kultúra. Tá je zaujímavá, ale rovnako tak u nás na Slovensku, na Slovensku bol vidiek, ale boli vždy aj mesta. Žila tu šlachta, žili tu mešťania, šlachtické rody, ktorí prinášali takisto tú aristokratickú kultúru. A toto Počas socializmu ste sa to nedozvedeli. Dozvedeli ste sa len to, že... Sorela tu že... bola, socialistický realizmus. No, pp. ale viete, deti na depi sa sa dozvedeli, že všetci pánovníci boli utlačovatelia a vykoristovateľia a vykoristovali pracujúci ľudia a podobne. Čiže všetka, Ťažšie to bolo povedzme v tých prírodných vedách alebo v tej matematike a fyzike to, to akože prekrútiť, preinačiť, lebo tam proste matematika vás nepustí, ale tie spoločenské vedy boli totálne uh, zanesené, aby som povedala, že až taký naturalistický výraz, že až také zahnojené tými um, nezmyslami a proste, proste ideologickými poučkami hej, z Marxa, Engelsa a Lenina, ktoré boli bezhlavo nácapané a proste tie detičky v školách boli vychované tak, že jediné, jediný, kto bol spravodlivý, boli, uh, boli teda tí, podaný, lebo tých podaných tá šlachta zlá fuj, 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 tá ich vykoristovala a palicovala a bičovala a tak ďalej. No, čiže celé, celé to spektrum tých spoločenských vied bolo doslova takých až znetvorených a nebolo možné samozrejme seriózne študovať a dopracovať sa k tým serióznym výsledkom. Preto, keď sa pýtate, že kto najviac utekal, boli to mladí intelektuáli, lebo tí starší intelektuáli, tí povedzme, už rezignovali a teda boli v tej, v tej kotolni, kde v tých kotolniach nakoniec, viete, to boli, ak sa im hovorilo, že aj disidenti, ale tam tí ľudia paradoxne, tá spoločnosť socialistická sa ich snažila ponižiť tým, že im dala akoby takú najhoršiu prácu. prácu. Hež, áno. Ale tam paradoxne tí ľudia dokázali navzájom sa natoľko tak aj duchovne hej, povzbudiť a tam boli najlepšie knižnice, vychádzali najlepšie samizdaty, štúdie a podobne. No ale mladí intelektuáli, ktorí teda ešte si podali, že mám ten život pred sebou a nechcem ho žiť tak, lebo je síce fajn, že každý dostal počase svoj byt, dalo sa násporiť na nejakú MBčku a síce veľmi poruchovú, ale tak zase, viete, to bolo to kutilstvo, že však nevadí, mám doma punčochu a prosím <t> som punčochy si to ako opravím, ako doslova, hej. Čiže... Uh, ľudia, kto bol spokojný, bol spokojný, ale bolo veľa ľudí, ktorí spokojní neboli. A keďže uh, na to, aby ste išiel už len do Juoslávie hej, vtedy, Jugoslavia bola taká nápolí kapitalistická. Takže tam tam na to. Áno, takže tam už bolo, OSM, pardon. Tam už, áno, ale tým, že, že proste za, za, keď bol pri moci Tito, tak on to tak držal, ako to bol taký zjednocovateľ a v podstate po jeho smrti potom postupne sa aj, aj Jugoslavia, ktorá bola vlastne umelo tiež vytvorená z tých viacerých národov, Sice slovanských, no ale tiež sa to teda potom rozpadlo, ale aj počas socializmu ísť do, do Juhošky, aj ako k moru, potrebovali ste na to devizák a tiež tú doložku, hej, čo bolo teda zaujímavé, že do ostatných tých socialistických krajín ste tam bolo potrebné teda len akože devizák dostať, ale tú vycestovaciu doložku ste nemuseli mať. Ja, mm -hmm. Ale, tá, ale do jeho... Jozlávia áno. Tam áno, lebo to bolo, hovorím, že také náhranie. Viete, že veľa ľudí e, v podstate to robilo tak, že teda, keď sa im podarilo dostať do tej Jozlávie tú vycestovaciu doložku, to vycestovacia doložka znamenala, že ešte... A dáva súhlas. A, a keď sme pri tých hashtagoch, tak viete, to boli ľudia, ktorí vystupovali uh, úplne v civile. Často si zoberte, že dneska nepredstaviteľná situácia, že predstavte si, že máte rodinného priateľa, ktorý ku vám chodí, sdielate s ním mnohé veci, rozprávate sa aj o osobných, rodinných problémoch a podobne a potom sa dozviete, o nejaký čas, že ten človek o, si vás tajne nahrával alebo podávalo vás správy tej tajnej polícii a podobne. Čiže to, kto bol ešte bak, sa vlastne nevedelo. Ale robili sa, viete, také veci, že keď sa pridelovali byty, tak to samozrejme boli všaké bytové komisie, ktoré presne ano. vedeli, že ktorý byt komu prideliť. A keď teda niekto, kto bol to podozrivou osobou, sa dostal, do, dostal pridelený byt, tak už mu tam namontovali tzv. ploštice, hej, čiže také odpočúvacie zariadenia. A to sa často robilo aj tak, že boli osoby, ktoré boli podozrivé, tak poslali tam napríklad akože prišiel údržbár alebo plínár a bol to v podstate špecialista človek z ŠTB, ktorý bol teda oblečený ako, ako nejaký plynár alebo elektrikár alebo inštalátor a namontoval tie ploštice pod zámienkou, že ide niečo opraviť. A, a, takýmto spôsobom sa teda odpočúvali v podstate byty a kontroloval sa ten život. Doslova si predstavte, že tie ploštice mohli byť namontované aj v spálni, čiže intimný, neintimný priestor. Nič sa nerespektovalo, jednoducho išlo o to, aby presne štátna bezpečnosť vedela o každom kroku osôb, ktorí oni považovali za záujmové osoby. Poďme ešte k umeniu, poďme k umelcom. Pretože vieme, že mnohé texty uh, spevakov boli cenzurované, mnohé predstavenia boli, boli taktiež uh, redigované. Ako to fungovalo v umení? A ako to bolo so spoluprácou so Západom? Lebo... Uh, Veci zo západu boli samozrejme zakazované, napríklad aj nejaká hudba, ale na druhú stranu sme tu mali Helenku Vondračkovú, ktorá spievala Abu. Jasné. <hým> <hým> Áno, to boli e, umelci v tom socializme už takom, teda... Uh, neboli to úplne mláďatka, začínajúce hviezdy, ale už hviezdi, však to sa týkalo aj Karla Gota a teda mnohý taký ten diapazon tých už pomaly, aj mnohí z nich už tedy boli zaslúžili umelci, ktorí uh, mali možnosť uh, aj pôsobiť na západe, veď aj Karol Gott pôsobil nejaký čas a pravidelne chodil na turné na, do západného Nemecka, ale uh, tam tam bola taká ako keby vzájomná dohoda hej, medzi tou štátnou policiou a týmito umelcami. Oni mali, mali nadštandardný život, samozrejme aj v Československu. Boli to veľké hviezdy, populárne. A asi si to zrátali teda mnohí, že či, či by sa im oplatilo emigrovať alebo neoplatilo, lebo im v podstate doma nič nechybalo. Oni naozaj tie nadštandardy mali, mali popularitu, doma ich nosili na rukách a tým, že teda koncertovali aj na tom západe, tak e, tú slávu mali, hej, čiže tam nebolo, u mnohých teda vieme, že e, aj keď napríklad e, niektorí z tých umelcov ako na určitú dobu, ako keby emigrovali, ale potom sa vrátili, hej, čiže nebolo také, mhm. ale e, mali sme samozrejme potom umelcov, ktorým ako nestačilo, viete, takéto heslo, ktoré poznali už Rímania, že chlieba hry a tým sa socializmus akože veľmi riadil, že teda tí ľudia musia mať chlieb, čiže to je to, že som ho že dbalo sa na takéto sociálne zabezpečenie, Ložičky, bezúročité, mladomáželské a podobne. To bol, to bol ten chlieb a tie hry, to bola akoby tá zábava. Hej. Čiže tá, te, keď ste si za socializmu zapli á, televíziu, tak tam išli á, všetko zábavné programy. Hej. Boli také hviezdy, ktoré, z ktorých ešte mnohé žijú, napríklad Jižinka Bohdalová, to bolo... To, to je pani, ktorá stále teda žije, už má taký vyšší vek, ale ona bola top star aj pre... Bola Československá... Mali sme aj my Slováci, že Slovenskú televíziu, ale tie najlepšie topkové programy sa robili v Prahe v rámci Československej televízie a boli tam nielen nejaké silvestrovské programy, ale to ste mali každý víkend, proste veľa sa točilo takých na spôsob nemeckého Ein Kessel Bundes čo bol taký obľúbený program zábavný. Čiže tak... sa inšpirovali Nemcami? Áno, inšpirovali sa Nemč... Nemcami, veď mali sme, ja neviem, Jiži Korn a podobne to boli v tom čase tiež mladí umelci, kde sa... ktorým sa aj púšťalo, lebo viete, to bola... treba rozlišovať. Bola taká tá popová scéna, taký ten hlavný prúd ako socialistický a Ak akákoľvek ee pieseň alebo aj program sa schváloval, to boli vždy také ústredný výbor komunistickej strany Československa mal svoje také komisie kultúrne a tie boli od okresov teda až po v televízii boli samozrejme zvlášť ľudia nasadení, čiže všetko sa muselo prejsť ako keby cez tú cenzúru ale tieto zábavné programy v podstate práve preto, že to, bolo, to, boli tie hry pre ten národ, že ten národ bol potom, viete, akože čím viacej im dáte tej zábavy, tak majú, majú plné taniere, brúcha, plné piva, hey, a ja čo mám viac povedať? Tak proste ľudia, pracujúci ľudci zaslúži potom po práci dobrú zábavu, ktorú im teda poskytovali... Kultúru a guláš. Tí, áno, vy poskytovali im to tí vybraní umelci, čiže týto problém nemali, ale problém mohli mať a mali začínajúce kapely, ktoré... E, lebo, lebo viete, tí zabehaní speváci, to je, bolo aj to, že sa preberali, ako ste správne povedal, že niektoré melódie zo zahraničia z takých tých vychytených kapiel a, a dneska je prísný zákon autorský, nemôžete si to len tak prebrať, ako musíte mať súhlas. Toto akože sa v socializme nedialo, tam proste sa prebrala melódia nejakého svetového hitu a urobil sa na to slovenské alebo české slova a bola to áno, hitovka. Áno. Hej, proste jednoducho be, malo kedy sa žiadalo nejaké autorské práva. Potom boli takí ktorý ktorí napríklad, ja si pamätám, a neviem, či vám to meno niečo bude hovoriť, že Dean Reed, hej, to bol pôvodne uh, americký spevák a ako dieťa si pamätám, taký frajer, hej, proste, taký Weston bol spevák, herec a on urobil takú vec, že on z Ameriky emigroval, odišiel, do, pre neho bol absolútna topka socializmus, tak on i, zostal žiť v Nemeckej demokratické republike. Čiže to bola taká ikona, ktorú, okay. ktorú si pamätám, že od detstva nám ho dávali ako príklad. Že teda to je správne uvedomili človek, lebo ten opustil ten zahnívajúci, prehnitý, kapitalistický systém v Amerike a prišiel žiť do Nemeckej demokratickej republiky, lebo to je pre ňoho ako to správne zriadenie. No, takže boli aj takí umelci, ktorí teda samozrejme zelenú mali, ale tí, ktorí mladé kapely, ktoré nechceli spievať len nejakú popovú, popovú hudbu s nejakou príjemnou zahraničnou melódiou a v podstate bezobsažnými slovami, ale chceli, chceli proste tvoriť, alebo, viete, hudba, podobne ako aj, aj uh, iné druhy umenia sú také univerzálne a dá sa cez ne povedať aj veľmi veľa z vnútorných pocitov, z filozofie čítať človeka. medzi riadkami tak. dokáže človek. Ale poďme, poďme sa možno posunúť už niekam ďalej. Kedy nastal ten moment, že si spoločnosť uvedomila, že chce zmenu? Nemusíme byť možno nejak faktografický, ale m ako to bolo, m ako to vnímala spoločnosť tak vnútorne? No, viete, už ja som trošku naznačila, že tie 60. roky prišiel taký odmek, sa tomu hovorilo, alebo sa aj hovorilo, že je to socializmus s ľudskou tvárou. A bolo to veľmi potrebné, lebo 50. roky 20. storočia boli naozaj plné aj veľmi krutého prenasledovania, doslova napríklad... Veď bol známy proces Miladou Horakovou no a mnohé ďalšie osobnosti boli prenasledovaní kňazi, reholníci a vôbec ľudia, ktorí intelektuáli, ktorí skončili, skončili bol tu vtedy trest smrti, čiže u nás to bolo obesenie, teraz to smrti. A teda v tých 50. rokoch tí ľudia, mnohí z nich naozaj prišli o život len kvôli svojmu presvedčeniu, alebo pretože nesúhlasili verejne s tým novovznikajúcim režimom socialistickým, ktorý bol samozrejme nedemokratický. No a, a teda bolo tam vrch, čo sme naznačili trošku, čo by bolo na samostatnú tému, vznik jednotných rovnických drústiev a tak ďalej a tak ďalej. Čiže bolo to také aj krvavé roky, ťažké roky. Čiže tie 60. roky potom prišlo také uvolnenie. Napríklad v tom slova zmysle, že začali v kinách o, dávať francúzske filmy, hej, alebo proste sa objavili, ako som povedal, že naraz e, boli vynikajúci prekladatelia, ktorí mohli preložiť niečo z francúzskej literatúry, z talianskej literatúry. A aj v rámci ústredného výboru komunistickej strany sa začalo hovoriť o tzv. socializme s ľudskou tvárou. To znamená, bola to reakcia na tie krvavé 50. roky. Treba povedať, že ono sa postupne, lebo my sme boli ako takým satelitom sovietského zväzu a tam po smrti Stalina prichádza Chruščov, čiže vždy, čo sa dialo v sovietskom zväze, tak trošku to potom aj pre nás bolo. Viete, také ako, že keď sa to tam trošku uvolnilo, tak aj u nás to bolo také ako akože uvoľnilo sa. No a to krátke obdobie, ktoré bolo naozaj také, viete, vzniklo veľmi veľa super filmov, keď si, či to boli komédie alebo drámy, alebo proste naozaj, že tie 60 roky boli veľmi plodné v slovenskej kinematografii, ako aj v československej. To isté sa týkalo literatúry mm -hmm. a celkového takého ozdušia. A uvoľnili sa hranice, to znamená, že ľudia mohli naraz ísť na dovolenku nielen do Juhoslávie, ale povedzme aj do západného Nemecka. Čiže tie doložky bolo treba, ale dostávali ich naraz viacerí ľudia. A to v podstate bolo aj to, že keď potom naraz v Sovjetskom zväze sa vedeniu sovietskému, to už bolo za Brežneva, ktorý teda nepodporoval, týmu sa to už zdalo také, ako, že, že príliš veľa tej ľudskej tváre v tom, v, tvári, v tom socializmu, v tom Československu je, tak teda jednoducho, a to sa týkalo aj domácich predstaviteľov, lebo aj u nás sa formovalo krídlo také opozičné, napríklad Alexander Dubček a mnohí ekonómovia, ktorí naozaj hovorili, že dobre, zachovajme socializmus, ale oni prišli s návrhmi, ako tam vsunúť také tie pozitívne, ako keby kapitalistické prvky, aby hospodársky sa krajina posúvala, lebo začínal byť problém s hospodárstvom. Viete, to je, jak sme hovorili, no viete, keď akože síce všetci chodíme do roboty, ale Nevytvárame tie hodnoty. Vytvárame ich iba tak na tretinu, no tak niekde sa to a počasie sa to samozrejme začne prejavovať. Čiže boli to naozaj také reformné snahy, veľmi rozumné, ktoré sa týkali ekonomiky, ale aj ďalších oblastí života. No a v Svetskom zväze sa to teda nepáčilo, takže aj u nás boli vo vedení boli takí tie reformní akože komunisti a potom takéto klasické tvrdé krídlo napríklad spomeniem Vasila Biláka, to boli, viete, ľudia, ktorí, a, ktorí, boli absolútne neschopní sa zaradiť do života. Bilak mm -hmm. bol nejaký vyučený krajčír a na tom vyučnom liste bolo napísané, že nasaka nepúšťať, čo znamená, o viete, lebo prestížná vec bol pánsky krajčír a pre neho prestížnou záležitosťou bolo ušiť tiež saka na mieru a obleku. Ale nasaka nepúšťať, to znamená, že čo mohol robiť, hež, nebol schopný ani, No, ale to je jedno. Proste robotnícka trieda vyniesla uh, pri tom ako sa formovala teda aj viacero takýchto ľudí, ktorí teda sa dostali do funkcie. Bol napríklad prezident, dokonca novotný, ktorý, uh, ktorý uh, nevedel samozrejme poslanské ani sa nesnažila voči Slovákom, mal teda aj nejaké také osobné nevraživé vzťahy a podobne. No ale, aby som to teda, dal by sa o tom veľmi veľa hovoriť, ale teda princíp je taký, že tie 60 roky, ktoré boli vítané s veľkou nádejou, sa potom naraz v auguste 68. skončili, keď teda, ako sa zistilo, a zistilo sa to, viete čo, až nedávno, keď sa od dá sa povedať, že keď bolo možné sa dostať do archívov aj EŠTB, tak vlastne sa zistilo, že ten spomenaný Vasil Bilák poslal pozývací list sovietským vojskám a teda a nie, ale my sme mali také združenie, že RVHP, to bola, to bola politická, politická hospodárska oblasť zahrňala, ale bolo to aj Varšovská zmluva, bol zase vojenský pakt a tie vojska Varšovskej zmluvy vo Varšave v 50. rokoch sa tak volal, že Varšavská zmluva tam bol podpísaný tento vojenský pakt, či niečo ako socialistické na to, tak si to predstavme. A tam bola teda tiež taká klauzula, že keď v niektorej krajine naruší socializmus, tak teda tie ostatné krajiny idú na pomoc. Hej. Tak bolo to. Tu ešte bol ten pozývací list, ktorý, o ktorom sa dlho nevedelo. A tým listom vlastne bol pozvaný tie, tie armády uh, z Váršovské zmluvy, aby prišli urobiť poriadok do Československa. No, takže prišli, najviac bol samozrejme Červená armáda, Rusie. Tak... Oni obliehali najskôr tie hranice a potom išli do ale čo viedlo vlastne bezprostredne k tomu 89. a k, tomu, k tým, k tým no, udalostiam novembra. Jasné, čiže preskočím... A... To krásne obdobie sa teda e, takého záchvevu slobody a demokracie sa teda skončilo. Prišli 70. roky, ktoré boli veľmi tvrdé. Tá polovica 70. rokov bola veľmi tvrdá po politickej stránke. Poviem prečo, pretože sa robili, nazývalo sa to, že previerky. A to, znamená, že, a to sa týkalo postupne, trvalo to asi 5-6 rokov a postupne sa to v podstate dotklo každého vtedy dospelého občana, ktorý pracoval, pretože každý na akékoľvek pozícii, či bol na riadiacej pozícii, či bol robotník, musel ísť pred takú komisiu a musel vysloviť svoj názor, že či súhlasí so vstupom, teda s bratskou pomocou Sovietskeho zväzu a celej Varšavskej zmluvy. A ako je vyrovnaný s náboženskou otázkou a tak ďalej. No, takže bolo tam pár takých otázok. A človek, ktorý povedal, že nesúhlasí alebo mal nejaké výhrady, mhm. a, tak začal mať veľké problémy. Ečiže pokiaľ bol to pracovník vo výskume vo vede alebo na, nejakom, na nejakej pozícii vedúcej, tak samozrejme okamžite z tejto pozície bol, bol daný dole. A potom, viete, boli také profesie počas celého socializmu, a to boli napríklad pedagógovia. Učiteľ musel byť povinne v strane a Uh, jednoducho nebolo možné, aby nejaký... A, a musel ten žiteľ, či chcel, či nechcel, tak vlastne bola to jeho úloha ideologicky vplývať uh, už od prvej triedy na, tých, na tie detičky. Čiže tlačiť im... Viete, boli... To si mi dneska nevieme už predstaviť, že v každej triede boli fotografie Marxa, Engelsa, Lenina, všetky také tie nápisy so Sovjetským zväzom na väčšie časy. Áno, áno. To boli aj na... Ako, propagačná výzdoba na uliciach, čiže úplne dneska niečo také nepredstaviteľné, možno nejakých nejaké zážitky, keď máme, keď si pozrieme ešte v Číne, kde ešte aj tam je teda ten socializmus taký už prispôsobený tiež s tými kapitalistickými prvkami. No, takže tie 70. roky boli také dosť zlé, ale boli kompenzované ja sa to aj hovorí, v tom čase bola veľmi podporovaná pôrodnosť, čiže napríklad preto sa tej generácie tých detí, ktoré sa narodí... Husakové deti? Tak, presne, lebo husák tam, preto to bolo, lebo tam, ako som spomínala, vtedy naozaj boli veľmi štedré tie pôžičky mladomanželské, stávalo sa mnohé sídliska, sa postavili, aby teda tie mladé rodiny, a boli tam rôzne také výhody samozrejme, čiže aj tie tá No ale pôrodnosť... kde nastala tá nespokojnosť? No, pôrodnosti. ale veď to hovorím, že a potom to boli 70. a 80. -té roky už prinašali, naozaj už si zo socializmu ľudia robili žarty, vtipy a v polovici 80. rokov, 80. ja neviem, 3., -tí, 4., -tí, dokonca v Prahe, boli také Demonstrácie, kde, lebo prejavoval sa prejavoval, začal sa prejavovať veľmi výrazne ekonomické zaostávanie, to čo sme hovorili, mm -hmm. že on teraz príde, že ten nejaký plánovaný model socialistického hospodárstva tuto sa už zlomil, to zaostávanie bolo veľmi veľké. A ľudia, napríklad viete, my ako v Bratislave, ak však sme chytili, či nie ten západ, to je z Rakúsku televíziu, tak pre nás ako úplne ako deti nie je s otvorenými ústami reklama, alebo výrobky, o ktorých sme ani ne, netušili, že existujú. Takže ono v tých 80. rokoch sa to začalo postupne lámať, že boli normálne demonstrácie v Prahe také nepovolené samozrejme. A potom boli aj represie, kde ľudia protestovali, že sú prázdne obchody, alebo že ten tovar je nekvalitný, alebo že je drahý a že ho není a podobne. Čiže už tie, a tá druhá povedca 80. rokov bola, tam sa mi silo viacero problémov. Ekonomické problémy, e túžba po náboženskej slobode, hej, lebo ľudia, ktorí boli veriaci v podstate museli len nejak tajne chodiť do kostolov. Mm -hmm. To napríklad to, že keď bol niekto učiteľ, pedagóg, tak uh, nemohol uh, chodiť do kostola v žiadnom prípade. To bol istý vyhadzov, ale aj mnohí stranickí funkcionári v podstate, ktorý robí taký tí kariérny, tak ako viete, že narodil sa jen dieťa, tak ako ona aj tak tu, že bo to bolo tradičné, že dať pokrstiť dieťa, tak sa to patrilo, mm -hmm. to bola to, bolo to, to, bolo to tradícia, ale nemohol si to dovoliť, v hľadiska tej pozície, tak chodil ja neviem na, do 3. 4. okresu, kde ho akože nikto nepoznal, ale bohužiaľ mal toho svojho eštebáka, ktorý ho sledoval, takže no a už to boli takéto prechmaty, ktoré Proti ktoré sa ľuďom nepačili a už sa samozrejme viac a viac ozývali, čiže... A to vyústilo do áno. novembrových demonstrácií. Tu ešte nadviažem na jednu jedinú vec. Mne sa z novembrových uh, demonstrácií nespája žiadny, žiadny nejaký preslov, alebo žiadna nejaká konkrétna udalosť, ale zvuk. Zvuk štrngajúcich kľúčov. Ak by sme mohli len pár vetami opísať, že kto to vymyslel a ako k tomu došlo? Áno, tie, to máte pravdu, že a išlo to aj potom veľmi rýchle, že v podstate my považujeme aj ten 17. november, pretože tam sa odohrali udalosti na národnej triede v Prahe, ktoré boli také brutálne, že došlo tam naozaj k, áno k bytiu, k použitiu vodných diel. Ale na Slovensku to bolo trošku ináč, lebo my už 16. študenti 16. podvečer mali taký sprievod, kde teda tiež uh, celým mestom až pred Filozofickú fakultu a potom pred ministerstvo, to bola vtedy Suvorovová ulica. tam ministerstvo... nejakého pohlavára, ktorého sa pýtali, a prečo my môžeme mať takéto knihy. Áno. Uh, a teda... Ten 17. november potom prišiel samozrejme aj k nám, ale teda u nás už tí študenti skôr, to už bol v podstate... Uh, v od, dá sa povedať, že od začiatku semestra, ktorý začínal niekedy koncom septembra, tak už uh, boli také všelijaké prejavy a vystúpenia aj v Čechách, aj na Slovensku. Ešte sa o tom až tak veľmi nehovorilo, ale viete, bolo to aj v kontexte toho, čo sa dialo. Veď je začiatko novembra padol Berlínsky múr. Čiže to nebolo len situácia u nás. To bola situácia práve to, ta, ten socialistický blok, ktorý mal byť akoby taký pevný, tak naraz tam sa to začalo rúcať, čiže bolo to celkom pochopiteľné, že, že to prišlo aj k nám. A poďme k tým kľúčom. No, a tie, tie demonstrácie boli u nás v Bratislave, ale teda aj v iných mestách, ale tak Bratislava, tu námestie sa napríklad také kultové miesto, ktoré spráskalo vo a Uh, uh, Niektorí z tých, lebo to boli, viete, také tie tváre revolúcie, ako bol Jan Budaj, Milan, Milan kňažko, zodvihol kľúče, zväzok kľúčov a cingal tým, uh, krásny zvuk, ktorým vlastne odzvonil na tie staré časy, hej, a teda, lebo neboli zvončeky, nemal po ruke zvonček, ale kľúč úplne spontánne, čiže to nebolo niečo, že bolo to pripravované, ale proste jednoducho pri tom predslove. A, pán Kňažko v tom čase bol ešte mladý muž, nejaký triciatník, čiže bol taký plný energie, entuziasmu, elánu. On aj ako jedno z tých giest bol, že vrátil ten titul národného umelca a ten on má vynikajúci prejav každý deň na tom námestí a úplne spontánne proste sa siahol do vrecka a vyťahol zväzok kľúčov, ktorý mi odzvonil, odzvonil vlastne socializmu alebo tým starým časom a, a tomu zlému, čo ten socializmus vlastne priniesol. He. Čiže to, že nebola demokracia, že nebola náboženská sloboda, že začínalo veľmi citeľné a prúdke ekonomické zaostávanie v, v rámci napríklad Európy a podobne. Tak tomuto všetkému sa odzvonilo tými kľúčami. To bola tá, tá symbolika, ktorá sa potom na námestiach používala Celý november, december, v decembri už odstúpila vláda, odstúpil vtedy Gustav Husák a v v podstate o rok na to v júni boli prvé slobodné demokratické voľby, čiže išlo to veľmi rýchle. A ku podivu, preto je to aj teda nežná alebo zamatová revolúcia, pretože viete, revolúcie sú vždy spájané s krví preliatím a, a z, áno. A tu u nás teda s výnimkou naozaj toho zásahu na tej národnej triede, kde tí študenti boli aj byty, tam bolo vyše 500 ľudí zranených, ľahšie či ťažšie, ale našťastie to bol jediný taký stret. Čiže tak, ako sme hovorili o tých ľudových miliciách, tisíce síce nápochodovaní boli a budili strach, lebo mali také, oni také dlhé, ja si to pamätám, viete, to bol november, zima, a oni mali takú rovnošatú, také zimné, dlhé, modré kabáty a viete, tie také čiapky, ako policajti len v modrom, pušky, tak nikdy sme ich takto nevideli, ich celé šíky tých ľudových milícií, našťastie sa to nemuselo použiť a obišlo sa to bez nejakých, teda u nás v Ráčišle, bez nejakých e, použitia silových zložiek a strelných zbraní, takže preto je tá revolúcia nežná. Na rozdiel pozme od Rumúnska, kde vieme, že to malo aj nejaké tie obete na životoch. Pani Nádecká, ďakujem vám veľmi pekne za, za naozaj obohacujúci rozhovor. Uh, ja len už dodám jednu jedinú vec. Dúfajme, že v budúcnosti budeme štrgať len kľúčami a nebudeme chcieť nič horšie, ale Adam niečo lepšie pre nás. Počúvali ste podcast 24, moje meno je Sebastian Pavlis a želám vám pekný zvyšok dňa.